Čaute všetci, v tomto cykle ideme veľa dynamic effortu s gumami. Ukážeme ten trik, na ktorý sme prišli spolu tu na Miško Benešovi, ktorý to vymyslel. Ako tie lepšie gumy stapnúť bez toho, keď máte nejakú platformu s nejakými háčikami. Stačí vám obyčajná drevená tyčka, ktorú určite každý máte v gyme na rozcvičenie, na ktorú si tú gumu najprv navlečem. Dobre. Následne zoberiem nejaký kotúč dostatočne ťažký, napríklad 20, cez ktorú to prevlečem. A mám prvý takové setup, dobre, či guma sa nám nevleče, ani nevyskočí, keď je to letenie dostatočne veľké na to, aby vám to nepihlo. Jediná výhoda, ktorá je, že to pnutie gumy začína až v tejto polohe, pričom chodíme oveľa nižšie, že nám chýba nejakých 20 cm nejakého pnutia. Tak uvieme, že hore by sme mali mať 25% pnutia a v spodnej fáze približne 10. Gumu potrebujeme do takého trojuholníka nakrátiť, tak si to len podvlečeme po krpičku na jednu stranu a na druhú stranu. Je to nedá, dobre? Následne máme trojuholník, ktorý začína pnutie už tu dole a tým tam väčšie hore, tak máme väčšie pnutie. Pácha na to, je to oveľa väčšie pnutie, po prípade môžete iba jednu stranu, si skúste gumu vytiahnuť hore, potom už vám ten píha, čiže by som potreboval priložiť ešte jeden kotúč na to. Dobre, a teraz to je úplne v pohode, dobre? Takže tu je 40 kg, hore, dole to bude podľa potreby 10%. Keď poďme celý dres od výtuku, až po koniec budeme mať ďalšiu pridanú váhu z tej gumy. Toľko pre dnešok. Prajem vám úspešný prvý tréning, trochu som udýchaný. Teraz fakt nechce sranda, takže v týždňa uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.